Vítajte, milí priatelia, sledujete diskusnú reláciu téma. V nedelu 17. marca sa v našom meste uskutoční už tretí ročník podujatia Zimný akvatlón, ktorý spoločne s partnermi pripravuje športový klub Triatlon Pezinok. Viac nám o tomto podujatí povie jeho hlavná organizátorka, teda zároveň predsednička tohto klubu, pani magisterka Silvia Švecová. Vítajte, pani Švecová. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Organizujeme, ako ste spomínali, už tretí ročník zimného akvatlónu Pezinok. Akvatlón je kombinácia plávania a behu. Keďže je to zimný akvatlón, pláva sa v bazéne na krytej plávárni na Komenského ulici. Beh prebieha v Zámodskom parku. Zimný akvatlón je špecificky v tom, že tieto disciplíny nenasledujú hneď po sebe, ale je tam prestávka medzi tým. Čiže pretekári po odplávaní sa majú čas vysušiť, oddychnúť, občerstviť a potom sa presunúť do Zámodského parku podľa časového harmonogramu. Spomínala som už tretí ročník, takže máte za sebou už prvé úspešné, verím, že dva ročníky. Aké boli spätné väzby? Uh, prvý ročník bol v podstate uh, slovenský pohár iba pre žiakov, pre detské kategórie. Druhý ročník uh, sme už uh, usporiadali aj pre dospelé kategórie a ohlasy boli naozaj výborné. Uh, pre, uh, záujem prevyšuje naše kapacitné možnosti. A musím povedať, že spätné väzby chodili ešte týždeň, dva týždne po pretekoch, kedy mi volali samotní pretekári, že boli nadšení nielen z tých pretekov organizácie, ale aj z nášho mesta, že aké tu máme pekné prostredie. Uh, tretí ročník zimného akvatlonu, je tento, toto podujete zaradené aj do uh, súťaže celoslovenskej? A keď áno, do akej? Áno, uh, v podstate uh, je to zaradené do slovenského pohára v akvatlone. Je to celoslovenská súťaž dlhodobá a pricestujú sem pretikári z celého Slovenska a záujemcov máme aj zo zahraničia, takže naozaj sú to obľúbené preteky. Keďže hovoríme už o tretom ročníku, dá sa povedať, že z vašej strany ako zo strany organizátora je to už tradícia. Je to tak? Áno, je to tradícia a stále vymýšľame, kde, čo môžeme ešte zlepšiť. V podstate tým, že aj záujem prevyšuje naše kapacity, tak už do ďalšieho ročníka ešte ani neprebehol tento tretí a už do štvrtého ročníka rozmýšľame, ako umožniť všetkým pretekárom alebo všetkým záujemcom štartovať a teda javí sa, že skrátime tráte pre dospelé kategórie. Vy ste spomínali teda, že ten záujem je oveľa väčší. Koľko pretekárov sa bude môcť zregistrovať, aké to teda niekto ešte nestihol, že či sú ešte možné možnosti sa niekde doregistrovať. Áno, v podstate kapacitu sme nastavili najmä kvôli kapacite bazéna, keďže plávajú maximálne dvaja plavci na jednej dráhe, aby každý mal ten svoj priestor. Kapacita je nastavená na 272 pretekárov a v celkovom počte 200 detí a 72 dospelých. Dva týždne pred podujatím nám ostalo ešte 10 voľných miest, uh, avšak počítame s tým, že uh, vždy sa stane, že niekto z nejakých zdravotných dôvodov alebo z nejakých iných uh, dôvodov nenastúpi na štart, čiže na mieste, ak uh, bude ešte voľné tak sa bude dať dohlásiť. Vy ste spomínali, je to kombinácia plávania a behu. Plávanie na mestské plavárni, beh v Zámodskom parku, čo je teda taká rarita, že v centre mesta máme takýto krásny park. Keď náhodou sú fanúšikovia triatlónu, alebo teda chcú pozbudiť svojich rodinných príslušníkov alebo kamarátov, môžu tak urobiť? A kedy a kde? Uh, určite áno, budeme radi, uh, avšak kapacita bázna nedovoluje uh, pozvať uh, nielen uh, priaznícov a fanúšikov, ale ani rodičov, budú tam maximálne tréneri a nejaké uh, sprievodné osoby. Čiže kapacita bazna je obmedzená, ale všetkých vítame od 12. hodiny do Zamockého parku, kde postupne odštartujú najmladšie detské kategórie až po dospelých. Uh -huh. uh, toto je asi jedno z prvých podujatí, ktorý organizuje váš klub na domácej pôde, keby sme mohli, že tak trošku mohli zrekapitulovať rok 2020. A čo vás čaká tento rok? Čiže teraz o našom klube musím aj poďakovať všetkým našim členom, rodičom, priaznincom, lebo minulú sezónu sme mali teda najúspešnejšiu. Jedna vec je, že sme oslavili 10. výročie založenia klubu a organizovaného triatlónu v Pezinku a druhá vec, že sme zvíťazili v slovenskom pohári žiakov v triatlone. Medzi dospelými sme mali tiež viaceré úspechy. Máme majstrov Slovenska v triatlone, duatlone, akvatlone, výhercov slovenského pohára, čiže je toho naozaj veľa na ďalšiu tému. Čo sa týka toho, čo vás tento rok, čo si môže také najväčšie pre vás, my, aj pre vašich členov? Uh, určite sú to majstrovstvá Slovenska. Uh, v apríli sa chystáme, uh, boli sme teda vybratí ako trenérka a jeden náš zverejnec, uh, Maxim na uh, svetový triatlon poriada taký kemp v Španielsku, čiže tam sme boli pozvaní. A uh, v podstate... Niekto deti baví, niekto tých športovcov baví a tie úspechy idú Popri tom. Uh, Ste otvorení novým uh, členom, že teda keď niekto možno, že si pozrie, že wow, a triatlon, a že by ma to možno, trošku aj zaujalo, bavilo, kam? Uh, áno, jasné. Uh, členovia... Uh, v podstate k nám prichádzajú počas celého roka, ak sa dá a vieme ho zaradiť do pláveckej skupiny, respektíve tréningovej, radi, radi, privítame či deti alebo dospelých, kľudne sa môžu obratiť na, na mňa, kontakty máme na web stránke, čiže budeme rádi každému novému členovi. A ešte teda na záver také rýchle, stručné zhodnotenie, teda zhrnutie tretieho ročníka, nech sa páči, pozvite ľudí, ktorí by teda mali záujem prísť vás pozbudiť. Takže vítam a pozývam všetkých priaznicov nielen triatlonu, ale celkovo športu, aby sa prišli pozrieť na tento, do, dovolím si podať prestížny pretek, prestížne preteky Aquatlon do Zamockého parku v nedelu 17.3., kde uvidia vlastne tú druhú bežeckú časť uh, týchto pretekov. Držíme palce, nech vám aj tretí ročník vyjde. Ďakujem, že ste prišli. Hostkou bola magisterka Silvia Švecová za športového klubu Triatlon Pesinok. Ďakujem. veľmi pekne. Dovidenia.